vás opäť srdečne pozdravujem, viem, že už je toho na vás trošku veľa, ale čo sa dá robiť? Advent sa nám takto rozbehol, no a nie je to také jednoduché, aby sme zase nekomentovali aj čítania, ktoré na nás, teda, ktoré nám Pán posiela cez túto nedeľu, prvú adventnú, aby sme teda nevykročili zlým krokom. Tak aspoň nejaká poznámočka k tým textom. Však určite niečo pekné vám každému kňazi povedia, ale ja by som chcel možno také osobnejšie zamyslenie sa na touto prvou adventnou nedeľou. Zvlášť dojímavé v tomto roku B, zvlášť dojímavé je to prvé čítanie, kde sú také naskladané také verše, ktoré nám hovoria o tej takej hlbokej láske Izraela k svojmu Bohu. Asi by bolo treba, ako som volakedy v nejakých prednáškach počul od nášho dobrého slovenského biblistu, ktorý je v Ríme a veľmi krásne to tak zapadá. Keď sa pozriete do tých kapitol, z ktorých sú vybraté tieto verše, tak sme už tak ku koncu spisu Izaiášov. Keby ste išli na začiatok knihy proroka Izaiáša, tak tam nájdete zase Izaiáša v tom chráme, ako stojí pred Bohom a on pôjde a bude ohlasovať a bude to ťažké. Boh je tam ako veľký král s veľkým rúchom, ktoré padá až do chrámu a Izaiáš je taký vyslanec a tu ku koncu spisu, aj keď samozrejme je to už koniec aj jeho školy, alebo lepšie povedané, nie je to už ten istý Izaiáš, ale keď sledujeme ten text Izaiášov, tak ten pohľad na Boha je stále jemnejší a stále taký hlbší a stále plnší lásky. A toto, čo dneska čítame, je taká posledná predzvesť, že úplne na konci knihy proroka Izaiáša Boh už nie je ani predstavovaný ako otec, ale ako matka, ktorá láska svoje dieťa, pridája ho, ktorý dáva do sytosti z prs svojej útechy. Čiže, ako by sme povedali, aj ten vývoj v tej knihe proroka Izaiáša ide, aby sme stále viac poznávali Boha. Aby tých vyše 60 kapitol Izaiášových nás učí o Bohu, ako ten obraz Boha sa stále prehlbuje. A to je vlastne aj zmysel adventnej doby každoročnej, aby ten kresťan stále vstupoval do toho poznávania Boha a stále hlbšie a hlbšie prežíval jeho lásku. Lebo mení sa náš vek, menia sa naše pohľady, situácie a tak aj ten dnešný advent, tento advent, ktorý sa otvára, môže byť takým novým pochopením, znovu pochopením tej Božej lásky, ale aj takej vrúcnej túžby, ako je to tam krásne napísané, tak kiež by sa otvorili nebesia, kiež by si zostúpil, bolo by to úžasné. A toto je taký verš, ktorý môže zahanbiť nás kresťanov, pretože proroci o tom snívali, že by videli Boha zostúpiť na zem. My už o tom nesnívame, ale vierou to môžeme vidieť, prežívať, že Boh naozaj zostúpil a že môže roztopiť tie vrchy a že sa tu môže stať niečo veľké, tak je naozaj na nás, aby sme teda aj prežili ten Boží príchod a tešili sa z toho, že Boh prichádza a že naozaj prelomil tie nebesia. No potom máme také evanjelium, ktoré je zase takým podobným štýlom, ako už posledné evanjelia boli, že o tej bdelosti. Ale zvlášť ma tak zaujali také tie 3 prvky toho, čo ten Pán odchádzajúci tak nechá, alebo aj 4. Ten prvý prvok, že opúšťa dom, celkom ho zveruje človekovi. To je jedna z takých tém, veľmi zaujímavých, že my tu naozaj máme zodpovednosť, že Pán je s nami a zároveň aj s nami nie je. Necháva nás robiť a na druhej strane zase aj príde a bude sa s nami účtovať.
že taká tá veľká zodpovednosť, že ako sme stále zvyknutí, že nás musí Boh niečom naháňať, alebo a tak ďalej, ale to naozaj necháva na nás, na tú našu lásku, na tú našu zodpovednosť. No a tam je pekné, čo teda nám dáva. Tak hovorí, že niektorým dáva moc, niektorým dáva prácu a vrátnikovi dáva bdieť. No tak bolo by to dosť veľa rozjímania. To už teraz naozaj by som nechcel všetko rozoberať, ale možno tieto tri veci. Moc, práca a bdelosť. Keby sme si tieto prvky tak zobrali. A každý z nás má nejakú moc, nejakú autoritu. Je to vlastne aj ten vzťah k tým druhým. Manžela k manželke, rodičov k deťom. Silnejší spolužiak voči slabším spolužiakom. Každý dostal nejakú moc a majú tak spravovať vo vedomí toho, že Boh bude ho z tej moci nejakým spôsobom brať na zodpovednosť. Tak možno tu si môže tak človek preveriť, že akú ja mám moc v živote, komu môžem urobiť niečo dobré, nad kým môžem, koho môžem povzbudiť a tak. Potom prácu, povinnosti. To je tiež taká ďalšia veľká oblasť nášho života. Kedy sa človek môže tak pýtať, dobre, tak v tomto čase, v tomto svete, v tomto živote, tie moje práce, moje povinnosti, niektoré sú jasné, ale možno je tam ešte veľa takých otáznikov, že čo ešte by ten Pán očakával v tom dome, by som robil. My sme v tom dome a ten dom je cirkev. Ten dom je aj svet. Tak sa treba pýtať, že dobre, tak nejaké práce sú mi jasné, ale možno sú tu ešte práce, ktoré by Pán očakával, keď sa vráti, že sa ich niekto ujme. A to je celá tá otázka takého hľadania, rozmýšľania, čo máme robiť tu, pokiaľ Pán sa vráti. No a samozrejme tá bdelosť, ktorú sa to opakuje a hore dole. Tá bdelosť má byť spolu s tou autoritou aj s tou prácou. To sú také tri prvky, tak možno nad nimi sa tak zamyslieť a tak nejako prežiť túto nedeľu, tešiť sa z toho, že sa rozbieha, začína adventný čas, kde veľa vecí je ponechaných na nás a jak si my ten týždeň rozvrhneme, či pochopíme tento týždeň, či budeme bdelí, či budeme pracovať a či budeme dobre používať tú autoritu, ktorú máme, tak to už naozaj závisí len od nás. Tak ja pevne verím, že sa nám to podarí a že tie krásne slova Izaiášove a aj tieto zodpovedné slova alebo slova o zodpovednosti, ktoré nám dáva Evanjelium, že sa v nás ujmú a že plný týchto podnetov z tejto adventnej doby, ktorá sa začína, z vešpier, ktoré sme sa snažili, z duchovnej obnovy pre spolupracovníkov, ale aj z tohto Božieho slova, tak ako by som povedal, preplnený týmito podnetmi, tak už sa nevieme dočkať toho pondelku, aby sme naozaj žili v takej radosti, zameraní na Boha, aby ten týždeň bol úplne iný, aby sme pozdvihli tú našu dušu k Bohu a to vám všetkým zo srdca prajem a to je asi už naozaj na túto prvú adventnú nedeľu všetko, tak uvidíme, čo budúci týždeň sa podarí sa znovu ozvať a pevne verím, že ste to všetko cez túto nedeľu strávili a keď nie, máte na to ešte celý týždeň.